po takomto ešte bažím. Toto mi ešte chýba, takýto Bellylander. Len to puchneš, bucíš. Dohodneme, môžeme zajtra prísť ešte. Som labuť. Si labuť? No, s tebou nehnem, že? To má ešte 40 vysielačku. Ale teraz som dostal také dobré rady. Orientačné body. A jedna strana je druhá strana. To mi zase trošku vieš uľahčilo. Dobre, Michal, koľkatka je toto? 2,5 MVVS. MVVS 2,5, rozpätie 80? Nie, meter. Meter? A pôvodne, jak sa to volalo? Spurt. Spurt. Čiže Bellylander, hej, na bříško. Má to kilovku, jak blázon. Á, to je tá, čo minule odpadla. Áno. Ze? Dobre. Dobre.